4. januárový týždeň sa nám pomaly chýli ku koncu a my vám opäť prinášame krátky prehľad tých najzaujímavejších udalostí z nášho regiónu. Záhorie sa spojilo a začalo hľadať turistov spoločne. Prvou spoločnou prezentáciou je výstava cestovného ruchu ITF Slovakia Tour v Bratislave, na ktorej bolo slávnostne predstavené aj nové spoločné logo Združenia miest a obcí Záhoria. Tým prvkom tohto logotypu je farebná typografia a farebná je preto, aby znázorňovala najlepšiu tú rozmanitosť, preto je aj táto typografia taká rozmanitá. V strede je slnko, ukotvili sme to takouto minimalistickou linkou, ktorá znázorňuje takisto hory, Záhorie, ale tiež to logo drží pokope, aby to nebolo až také rozohraté. No a nakoniec ďalšia symbolika tohto loga je tá, že to Záhorie vystupuje spomedzi tých hôr, takisto ako stúpa kvalita služieb v tomto regióne. Toto logo používame v 3 variantách. Je to bez dovedku, takisto s dovedkom rozmanitá zem alebo kus histórie a nakoniec je to vlastne golfový raj, pretože tento región je veľmi maličký a sú tu 3 veľké kvalitné golfové ihriska. To znamená, že namiesto toho očka sme zvolili golfovú loptičku. Tak sme veľmi radi, že sme sa tu stretli na veľtrhu cestovného ruchu a pod záštitou Združenia miest a obcí Záhoria. Predstavíme 4 časti. Prvá časť je vodná turistika, kde sa predstavia rekreačné stredisko Gazárka, Kunovská priehrada, Baťov kanál, člnkovanie okolo Holického zámku. V druhej časti sa predstaví golf, všetky 3 golfy, ktoré máme. Je to Malacký golf, Senický, ale aj Skalický golf. A treťou časťou sú pamiatky, ktoré nás všetkých spájajú, sú sprístupnené verejnosti a sú tu všetci zástupcovia jednotlivých miest a obcí, ktorí prezentujú svoje produkty a služby. Štvrtá časť je venovaná na návštevy a je to taká VIP časť. Keď môžem povedať za Skalicu, na sezónu pripravujeme spustenie mlynu bratov Pilárikových, kde všetci uvidia spustenie jednotlivých tých častí trojposchoďového mlynu. Taktiež pripravujeme stálu expozíciu zvonára na veži Farského kostola a tiež pripravujeme aj hasičské múzeum, ktoré sa bude nachádzať tu v tomto mlyne bratov Pilárikových. Kiná v obciach na Záhori prestali premietať, pretože nemajú peniaze potrebné na digitalizáciu. V priebehu roku 2012 prestali filmové distribučné spoločnosti s distribúciou filmov na 35 mm filmových kópiách. Obecné kiná na Záhori aj preto odpremietali v minulom roku menej ako 10 filmov. Záhorie tak prišlo o posledné klasické kamenné kiná v Brodskom, Kútoch, Moravskom Svetom Jáne, Rohožníku, Veľkých Levároch a Závodoch. Nové skvošové ihriská vyrastajú v areáli poľnohospodárskeho družstva v Kútoch. Areál bude ponúkať okrem skôšu aj možnosť jazdy na koni a úplne novú domácu reštauráciu. Kuchyňa bude založená prevažne na jedlách pripravených zo surovín z vlastnej produkcie. Otvorenie celého areálu je plánované už na apríl tohto roku. Unikátnu výstavu kresieb grafit si môžete až do 10. februára prezrieť v priestoroch Malackej galérie MCK. Výstava diel 2 mladých umelcov ponúka jedinečné spracovanie kresby priestoru a plochy. Čistá a sugestívna výpoveď o hľadaní krásy v kontrastnom svete čiernej a bielej zaujme určite aj vás. Už túto sobotu vás v Malackom kine čaká filmová noc pod názvom Hity 2012. Mestské centrum kultúry do programu opäť zaradilo i snímku pre detského diváka. Už od 15. hodiny sa môžete tešiť na filmy Madagaskar 3, Twilight Saga Úsvit, druhá časť, film Macík, Expendables 2 a Návrat temného rytiera. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na stretnutie opäť o týždeň.